pekne, neviem koľko máš vatíkov momentálne. Ale si tu pekný, silný, 5 9 59 pre poslucháčov Marian a Bánovce nad Bebravou. OM2 Adam Tomáš Svetopluk, OM3 Tomáš Ehlina Xaver. No super, ja mám teraz momentálny výkon 50 W. Do Bánovec nad Bebravou, to je až veľmi pekné. Bánovce nad Bebravou, no tak to je zo pár kopcov tam je. Takže ešte raz pozdravujem Trnava QTH, pre poriadok operátor Denis. No a 58. Áno, takže vidíš, no, ono to prechádza. Tak a ja však sa akurát idem zorientovať, aby som náhodou na niečo nezabudol. Ešte idem pozrieť. Tam kamarát chcel nejaký deň. Nech sa ti darí, maj sa fajn. 73. Z Trnavy do Bánoviec, OM2 Adam Tomáš Svetopluk, OM5 Tomáš Ehlina Xaver. Jasné, veľmi pekne ďakujem za spojenie, teší ma to, že to takto chodí. A pozdravujem ešte raz, prajem pekný deň. OM3 Tomáš Ehlina Xaver, OM2 Adam Tomáš Svetopluk, 7-3, ahoj. Maj sa